Ahojte, v tomto videu by som vám chcel predstaviť naše Pliobox 3D bedne, ktoré sú ako väčšina našich výrobkov vyrobené na Slovensku. Naše Plioboxy vyrábame z 5-vrstvovej smrekovej 15 mm preglejky. Zo smrekovej preglejky práve preto, pretože vďaka nej je celý Pliobox veľmi ľahký, oproti tým konkurenčným má len 18 kg. Je impregnovaný minerálnym, prírodným a zdravotným nezávadným olejom. Impregnovaný olejom práve preto, aby stále bolo cítiť tú drevenú vrstvu a ten drevený povrch, ktorý nie je zalakovaný, nešmýka sa na ňom. Vnútro a výstuha Plioboxu je tvorená po celom obvode týchto najpoužívanejších častí 6 mm preglejkou. Pliobox je spájaný drevoskrútkami. Všetky jeho hrany a rohy sú zaoblené tak, aby v prípade, že sa človeku nepodarí skočiť, tak si nedokáže ublížiť. Vrchná stena Plioboxu je naložená na tých ostatných stranách a teda nemusí byť vystuhovaná a teda netvorí ďalšiu pridanú hmotnosť. Každá výška Plioboxu je označená takou nenápadnou kotou, či už v centimetroch alebo v palcoch na druhej strane. Plioboxy sú naozaj odolné a vydržia v použiteľnom stave aj niekoľko rokov. Máme zákazníkov, ktorí majú 7 aj 10 rokov a stále sú veľmi funkčné vďaka dvomyselnej konštrukcii.